Krajina považovaná za najkrajšiu na svete, krajinu fjordov, vikingov s množstvom nádhernej prírody, kde sa údajne ľudia rodia s lyžami na nohách. Vítajte v Norsku. Pohodlne sa osaďte, zapnite si bezpečnostné pásy, pretože vyrážame na mrazivý road trip za polárny kruh. Cestu začíname o 11. večer v mestečku Leikanger, ktoré sídli na pobreží najdlhšieho a najhlbšieho norského fjordu Sonefjord. Našou prvou zastávkou má byť mesto Trondheim, no nakoľko cestujeme v zime, množstvo ciest je kvôli snehu a ľadu zatvorených a tak musíme použiť 3 trajekty poblíž mora, ktoré nepremávajú veľmi často. Po prešoferovanej tmavej noci konečne prichádzajú prvé slnečné lúče, ktoré odhaľujú krásnu zasneženú krajinu. Raz za čas natankovať, natiahnuť nohy a okolo 10. ráno prichádzame do Trondheimu. Trondheim ako tretie najväčšie mesto a zároveň ako prvé hlavné mesto Norska sa píši bohatou históriou. Mesto bolo založené vo vikingskej dobe, ktoré sa neskôr stalo centrom kresťanstva v Norsku. Toto obdobie zanechalo mestu jednu z najstarších stavieb v Škandinávii. Arcibiskupská katedrála alebo tiež Nidarovská katedrála, ktorá je najsevernejšou katedrálou na svete a bola dokončená v 13. storočí. V meste žije takmer 200 000 obyvateľov, z ktorých je množstvo študentov. Trondheim je považovaný za výskumné norské mesto. Centrum mesta nie je príliš veľké a tak sa presúvame peši, no môžete sa prepravovať aj najsevernejšou električkovou sieťou na svete. Po rýchlej prehliadke mesta ochutnávame dobroty z miestnej pekárne a kaviarne a pokračujeme ďalej, nakoľko nás ešte čakajú stovky kilometrov. Po necelej hodine jazdy z Trondheimu prichádzame k hradu Steinvikholm, ostrovnej pevnosti stredoveku. Drevený most slúži ako jediná cesta na ostrov, teda okrem lode, nakoľko naň bolo potrebné dovážať sladkú vodu. Hrad postavili na pokyn arcibiskupa Olafa Engelherkstona v očakávaní hroziaceho vojensko-náboženského konfliktu. Na ostrove sa dnes odohráva opera, ktorá opisuje život a boje spomínaného arcibiskupa. Nakoľko už cestujeme 15 hodín a blíži sa snehová kalamita, musíme zamakať a čo najrýchlejšie prejsť ešte 440 km na ubytovanie, čo v Norsku predstavuje asi 6,5 hodín jazdy. Sme to nestihli za svetla, ale práve vstupujeme do severného Norska. Je to tu vyznačené takou bránou vstupnou. Snad to ešte vidno. Tu začína severné Norsko. A potom zajtra ráno už dosiahneme polárny kruh.
Prvý deň sme tak prešli cez 1100 km, čo nám trvalo 18 hodín. Ubytko sme našli cez Airbnb v meste Muy Rana, rýchla večera z potravín a ideme spať, nakoľko ráno potrebujeme odísť o 5:30. Takže máme druhý deň ráno a po hodinke cesty nám zavreli hlavný ťah kvôli snehu, tak musíme čakať v takéto miestnosti. Vyzerá to v hoteli. Máme auto, cesta zavretá, 2,5 hodiny ešte. Tak čo, ideme na túru? Nevinka, ideme na túru? Tak slovo dalo slovu a tým, že je zavretá cesta ešte 2,5 hodiny, treba to brať ako príležitosť a ísť sa trošku prejsť do kopcov. 5 km týmto smerom sú švédske hranice, tam je nejaký kopec 1200 metrový, ktorý asi je teda hraničný. Tak poďme aspoň trošku do toho snehu krásneho norského. Snad nás nezjedá kilos. Tak už som na kopci, tam za mnou nejaké 4 km švédska hranica a týmto smerom 5 km je polárny kruh. Nádhera. Po návrate z nemilosrdných kopcov sa ešte tešíme z metrov snehu a otvorenie cesty sa odkladá o ďalšie 2 hodiny, čo nám síce komplikuje plány, ale snažíme sa to brať s humorom. Pokiaľ sa vyberiete do Norska v zime, treba s tým počítať, že cesta môže byť zatvorená aj pol dňa. My sme našťastie čakali len 4 hodiny, pomaly tak prechádzame cez horský prechod Saltfjellet. Cestou prechádzame cez polárny kruh, kde je vybudované aj centrum polárneho kruhu, môžete si tam kúpiť suveníry či občerstvenie, no centrum je počas zimnej sezóny zatvorené. Otvorené je ale Saltfjellet Reinprodukter, sobia farma neďaleko polárneho kruhu, kde môžete vidieť tieto nádherné zvieratá a takisto ochutnať domáce mäsové produkty. Po náročnej zasneženej ceste prichádzame do prístavu Drag, odkiaľ budeme pokračovať cez fjord trajektom, nakoľko tu žiaden most do severnej časti Norska neexistuje. Ak by ste chceli vynechať trajekt a ísť po suši, dá sa to obísť cez Švédsko, čo by ale trvalo približne 13 hodín. Zatiaľ čo čakáme na loď, dávame si fast food v miestnej reštaurácii za približne 15 eur. Jedlo za veľa nestojí, no neexistuje žiadna iná otvorená reštaurácia v okruhu 100 km.
práve ideme na trajekt smerom na Narvik. A fúka strašný vietor, tak funguje iba jedna linka z vod. Tak sme sa našťastie vošli. Po vylodení sa blížime k norskej národnej hore Stettin s výškou 1392 metrov nad morom. Bol vyhlásený za národnú horu v roku 2002, vrchol je obľúbeným cieľom horolezcov. Podľa starej legendy by sa pod vrcholom mal nachádzať rybník so zlatými rybkami. Pokocháme sa a opäť sa dáme do auta, pred nami Metelica a 5 hodín cesty do mesta Tromsø, nazývanému aj Paríž severu či Arktická brána. Dobré ránko, máme tretí deň, pondelok ráno a už sme v Tromsø, išiel som si trošku zabehať, aj keď v takom hnusnom počasí, ale chcelo už to trošku pohybu po 2 celých dňoch v aute. Ideme kúpiť niečo do potravín a preskúmať mesto. Z centra Tromsa sme sa vybrali na kopec, ktorý je výhľadom na celé mesto. Peši sa tam dostanete za nejakú hodinku a pol a výhľady sú nádherné, určite ešte krajšie za slnečného počasia či polárnej žiary. Pod kopcom sa nachádza Arktická katedrála postavená v roku 1965. Jedná sa o farský kostol luteránskej cirkvi. Kostol má 11 vrcholov, čo predstavuje 11 apoštolov. Po 12-kilometrovej prechádzke pokračujeme do centra, kde prechádzame okolo rôznych múzeí a obchodov so suvenírmi. Premrznutí zavítame do kaviarne, kde si na svoje prídu aj vegáni. V samom centre sa nachádza nenapadný stanok Raketen Bar o Pulse, otvorený každý deň v roku od 12. do 19. V tomto stánku ponúkajú legendárne hotdogy so sobným mäsom, ak si vypýtate, určite ponúknú aj niečo ostré na zahriatie. Po prechádzke mestom balíme veci a ponáhľame sa na trajekt, ktorý smeruje do Národného parku Senja.
Trajektom sa presúvame na druhý najväčší ostrov Nórska, Senja. Lode nepremávajú veľmi často, tak si to treba poriadne pozrieť, nech dlho nečakáte. Ostrov Senja získal privlastok miniatúra Nórska, nakoľko tu môžete nájsť všetko od fjordov, bielých piesočnatých pláží, lesov, hôr a útesov až po úrodné pôdy v strede ostrova. Ostrov sa vyznačuje významným rybárskym priemyslom. Nakoľko sme ale prišli v polovici februára a v popoludnejších hodinách, sme žiaľ nestihli všetko preskúmať, no tieto zábery pláže a hôr boli neskutočné. Po zotmení sa tak presúvame smerom južnejšie a kotvíme v dedinke Leland, ktorá je už len kúsok od Lofot. Že máme tu ďalší poradí už 4. deň a už sme blízko Lofot. Počasie síce nepraje, ale veríme, že sa to vylepší. Čau, Nevinka. Bude dneska pršať celý deň? Štvrtý deň sa tak dostávame konečne na Lofoty. Toto sú ostrovy tvorené asi 80 ostrovmi, ktoré sú poprepájané mostami a podmorskými tunelmi. Lofoty sa nachádzajú približne 200 km nad polárnym kruhom. Obývané sú už viac ako 6000 rokov, Lofotské hory patria medzi najstaršie na tejto planete, nakoľko sa odhaduje ich vek na 3 miliardy rokov. Vybudovanie osad nastalo najmä počas vikingskej doby, ľudia sa tu živili prevažne rybolovom, stavbou lodí, čo malo za príčinu takmer úplné odlesnenie ostrovov. Na Lofotách začíname od vnútrozemia smerom na koniec ostrovov do mestečka O. Prvou ranou zastávkou je Svolvár, významná rybárska dedina s krásnym výhľadom na mohutné kopce. Pokračujeme kľukatými cestami na krásne pláže a ďalej do mestečka Henningsvær. Henningsvær, najznámejšia rybárska dedina na Lofotách, ktorá víta množstvo turistov počas celého roku. Údajne sa neďaleko dediny našli prvé nórske lyže. Keď sa ocitnete na Henningsvær, určite si všimnete a zacítite všade prítomné sušiace sa arktické tresky. Ryby sa takto na Lofotách sušia už od vikingských čias, treska sa vypitvá, na soli zviažu sa dve tresky za chvosty a prehodia cez drevenú konštrukciu. Takto sa ryba suší asi 3 mesiace, pričom stratí 80% svojej hmotnosti, no zachová si všetky živiny. Nie každému to môže prísť ako najhumanejší spôsob spracovania rýb, no jedná sa o dlhovekú tradíciu a určite to stojí za pozretie. Lofotské podnebie, vysoké strmé hory a výrazný vplyv golského prúdu spôsobujú náhlu zmenu počasia. Južná časť Lofot je najsevernejším miestom na Zemi, kde priemerná teplota nikdy neklesne pod nulu, čo tvorí významnú klimatickú anomáliu. Aj vďaka týmto klimatickým javom sa konečne ukazuje slnko, teploty stúpajú vyššie a môžeme sa vybehať na miestnych plážach.
februári zapadá slnko približne o 16. hodine a tak sa vyberáme na nové Airbnb ubytovanie v dedinke Ballstadt nedaleko mesta Leknes, kde sa nachádza aj letisko. V potravinách tu bežne nájdete aj mrazené veľrybie mäso, ktoré je v celku lacné, takže tip pre odvážnych gurmánov. Premrznutý po ďalšom dni už len večera a pripraviť sa na ďalší deň. Ubytovanie je pekné a autentické v rybárskych farebných domčekoch. V tejto oblasti sa často vyskytuje polárna žiara, ale samozrejme bolo zamračené aj v noci. Ráno začíname prechádzku okolo Buxnes šírke, dreveného kostolu z roku 1905. Ďalej pokračujeme na západnú stranu ostrovov, kde nás čakajú pláže či ikonické domčeky. Po dosiahnutí poslednej dedinky na ostrove s názvom O je čas na obed, konkrétne v reštaurácii Anitas Šomat, v preklade Anitine morské jedlo. Tu sa určite zastavte, miesto, kde sa dobre najete, takisto sme ochutnali kúsok udenej veľryby a nakúpili suveníry. Vo vonkajšej časti je možné prejsť na molo s krásnym výhľadom na hory a mega čistú vodu. Výdatný obed si zaslúži spáliť kalórie, počasie celkom praje, tak poďme ešte na túru.
Nádhernou turistikou ako za odmenu pomaly končí náš severonorský trip, skúmame ešte dedinku Ballstatt, kde nocujeme, vyrábajú tam známy rybí olej z treščej pečene, ktorý je zdraviu nadmerne prospešný a je možné ho kúpiť aj doma na Slovensku. Ostáva nám už len sa pobaliť a opustiť Lofoty zavčas rána. Preplejme sa trajektom z mesta Moskenes do mesta Bodø, ktoré je už norskou pevninou. Trajekt je trocha drahší, vychádza to približne 100 eur, ale za ten zážitok plavby v niekoľkometrových vlnách to stojí. Aj som sa čudoval, prečo sú po celej palube sáčky, keď vám príde nevoľno. Cestou naspäť nás čaká ešte niečo okolo 18 hodín jazdy a preto nocujeme v polovici trasy v domčeku na farme. V noci veľa nespíme, pretože čakáme opäť na polárnu žiaru, ktorá sa zase raz neukáže. Ďalší deň prichádzame v úvodzovkách domov do Lajkangeru a sadám si za počítač, aby som spracoval tento náš road trip. Popravde som nad tým strávil množstvo času, no večer keď sa tak pozerám na hviezdy, zrazu sa ako za odmenu objavila ona. Pýtate sa kto? No polárna žiara. Žiara, za ktorou cestuješ tisíce kilometrov a ona ťa nakoniec počká doma, kým sa vrátiš. Norsko je úžasná krajina, či už sa vyberiete za prácou, turistikou alebo len tak na víkend za norskou kultúrou, garantujem, že budete očarení. Verím a dúfam, že road trip dodal kúsok motivácie navštíviť krajinu fjordov či trollov. Nech už sa rozhodnete vycestovať kamkoľvek, hlavne choďte a užite si to.